My v Europarlamente sa so študentami nebojíme rozprávať a ja som veľmi rada, že tí z Popradského gymnázia prijali moje pozvanie a prišli k nám do Bruselu. Aj keď sme mladí ľudia, máme už oči otvorené. Denne vidíme, aj cítime, že až príliš veľa vecí nie je v poriadku. Sme presvedčení, že stáť na čele národa a viesť ho k prosperite nemôže ten, kto národu nechráni chrbát a ešte mu aj podkopáva nohy. Sme sklamaní z neustáleho zastrašovania, šírenia nenávisti, z rozdieľovania spoločnosti a z politických klamstiev. Hovorí sa, mladí sú budúcnosť, ale my hovoríme, my sme aj prítomnosť. Chceme byť generáciou, ktorá to zmení, ktorá povie zlu dosť. Chceme tvoriť krajinu, kde má význam učiť sa, tvoriť, pomáhať, veriť a milovať. Ak sa spojíme a ozveme sa všetci, tak máme obrovskú silu. Nedovoľme, aby nás rozdelili, zo Slovenska vyštvali a z našich rodičov si pracujúcich otrokov na zlaté vane, drahé hodinky a haciendy spravili. Nezabudnime, keď budeme študovať či zbierať prvé pracovné skúsenosti za hranicami, nech sa ocitneme kdekoľvek na svete, že náš domov je len jeden. Chceme jeho meno vysloviť so vstýčenou hlavou, hrdosťou a odhodlaním, keď sa nás opýtajú, odkiaľ si? Zo Slovenska.